Milí priatelia, pozdravujem vás z Komisie biskupských konferencií, sídliacich pri Európe v Bruseli. Mám čest, že môžem za Slovensko a biskupskú konferenciu Slovenska byť dnes zástupcom, ktorý podáva pomocnú ruku k spolupráci s ostatnými biskupskými konferenciami. Európska únia, tento projekt vznikol v povojnovej Európe ako projekt spolupráce pre mier, pre spravodlivosť, pre pokoj. A na mnohých miestach a situáciách má aj Slovensko nezastupiteľné miesto, aby bolo tímom a spolupracovníkom pre pokoj, pre túto spoluprácu, pre dobro. Rozhodnutia, ktoré sú v Európskej únie, majú dôsledok aj pre nás, ako aj pre ostatné štáty Európy. Preto je dôležité, aby evanjelium a Ježišové posolstvo mohlo čím viac inšpirovať tieto rozhodnutia a prinieslo ten skutočný pokoj, pokoj do ľudských srdc, skutočnú slobodu, hodnosť a hodnotu každého človeka.